Ahojte, tak už druhýkrát alebo tretíkrát sa hlásim do tohoto živého videa, pretože to nejak skáče a neviem, čo sa deje. Ale rozhodla som sa takto večer odvysielať, no už ak by som začala skôr, len teda naozaj ma to pred chvíľkou vyhodilo asi dvakrát alebo trikrát. A viacerí z vás sa ma pýtate ohľadom týchto videokníh, ktoré teraz vlastne som vám dala ako výhodnú ponuku a táto výhodná ponuka, táto akcia beží od dátumu 7.11. tuším, áno, lebo vlastne som to dala ako akciu, keď som bola v neskoro večer, tak aj tá celá stránka tak vyzerá, že keď si kliknete na tento link, keď vlastne skončím toto video, tak to tam uvidíte a budete tam vidieť ten priebeh. No ale počas týchto dní, cez ktoré si klikáte na túto stránku, vy všetci, ktorí milujete plieskošiky z pedigu, ktorí sa tomu venujete, ktorí ste buď v pedigovej škôlke, alebo ste sa práve prihlásili len do kurzu zdarma, tak v tomto čase sa ma pýtate, aký je obsah základnej školy pedigu, aký je obsah strednej školy pedigu, aký je obsah vysokej školy pedigu, ako dlho tieto videoknihy budete mať otvorené. Napríklad som dostala otázku, kde nájdete príborník, v ktorej z týchto troch kníh. Ďalej som dostala otázku od dievčat, ktoré boli v kurze, ktorý prebiehal tuto vo facebookovej skupine Majster uzavierok, že či by sa dali knapová uzavierka dať do niektorej z týchto videokníh, alebo len pre určitú osobu. Tak vlastne som sa rozhodla, že teraz vám poodpovedám na týchto pár otázok. Ja ich tu mám dole zapísané, ja budem prikúkať. Takže aký je obsah videokníh? Tak ja si to prepnem. Gabika, ahoj. Hanička, čau. My sme dneska spolu už komunikovali. Evička, Bosa, ahoj. Babi, počujete ma, vidíte ma? Dobre, všetko ide? Všetko hrá? Ja sa zatiaľ prepnem na obsah základnej školy pedigu, ale len tak zbežne. Takže zvonček. Klasika zvonček, naučite sa pliesť zvonček klasickým spôsobom z osmých prútov a vypletať v podstate dvomi prútikmi. Takýto zvonček je aj v pedigovej škôlke, ale v pedigovej škôlke je tam ešte troška upgradenutý tento videonávod a pridala som tam, ako sa pletie s tromi prútmi tento zvonček, aby tam bola špirála. V podstate do základnej školy pedigu sa dá vstúpiť aj bez škôlky, ale viem, že veľa z vás, ktorí ste mali základnú školu pedigu, ste sa vrátili aj do pedigovej škôlky, lebo tam máte ďalšie videá, ktoré ešte sú pred základnou školou pedigu. Ale dá sa vstúpiť aj tam, aj tam. A vlastne z kurzu zdarma môžete preplávať pekne do pedigovej škôlky a odtiaľ do základnej školy pedigu, do strednej školy pedigu a do vysokej školy pedigu. Tak som to robila, aby ste mohli pekne postupovať. Zase v základnej škole pedigu máte základný kurz, to tam musí byť, to bez toho by nebolo možné. Čalunený vrchnák. Čalunený vrchnák je, dá sa povedať, aj vrchnák, ktorý veľmi pekne a presne sadne do košíka, ktorý máte upletený s ťahanou uzavierkou, ktorá sa končí vo vnútri. A vďaka tomu, že sa končí vo vnútri, pekne tam ten vrchnák sadne. V pedigovej škôlke máte ucho na košíku pletené také menšie, také stenšieho pedigu. A v základnej škole pedigu už máte väčšie opletané ucho. Už je väčšie, pevnejšie, silnejšie, už viacerými prútmi. Takže už je to, robím to všetko tak, aby ste postupovali po schodoch, aby ste išli hore. Veľký košík, to znamená, že táto technológia je výborná pre všetkých, ktorí si chcete upliesť také veľké boxy, šuflíky, nejaké vysoké košiky, lebo tým klasickým spôsobom ten pedik pláva.
Môžete to akokoľvek vystúžiť, ono to pláva. Ono to nemá tú stabilitu a pevnosť ako klasický ten prútik z vrby. Ja si pozriem, čo mi píšete, že či ma vidíte. Takže tu som. Ahoj, Hanička, ahoj. Vidíš, počuješ, Editka Mušinská, čau. Všetko OK, Evička. Ďakujem, ďakujem, dievčatá, že ste mi dali spätnú väzbu. Úžasné. Dávajte mi aj otázky. Ak máte niečo, čo potrebujete vedieť, tak vy väčšinou mi napíšete hneď cez Messenger. Ja vám odpovedám čo najrychlejšie, čo sa dá, koľko sa dá. Ale ak vám ešte niečo iné napadne, dajte otázočku, ja vám odpoviem, poviem vám. No, vrátim sa k základnej škole. Takže veľkým košikom sme končili. A ideš do uzávierok. Potom v uzávierkách máš všetky potrebné uzávierky, ktoré sa pletú jedným prútom, dvomi prútmi. Ukážem len tri, takže jedným prútom alebo dvomi prútmi. A sú to také tie najzákladnejšie, ktoré potrebujete vedieť, aby ste vedeli svoje košičky pekne dokončovať, pretože bez uzávierky proste to nejde. Uzávierka, či kto chce, kto nechce, je to prvé, čo padne každému do oka. Potom tam máte dvojplašťový košík a dvojplašťový taký hranatý, aby ste vedeli, ako sa robia tie hrany. No a potom tam máte informácie, čo je pedig, konkrétne všetko, čo o pedigu. Ďalej tam máte šnúry a iné opletky. Takže v pedigovej škôlke sa učíte len základné opletanie dvomi, tromi. Ukázala som vám tam malinký kurz štyrmi prútmi, ukázala som vám tam šejnu. A tu už máte šnúry a iné opletky, takže šidielko nie. Nie, moje zlatinko, nie. Takže tam máte opísané LHR šnúry, kukuričnú šnúru, papierové šnúry, vodný hyacint, proste ďalšie veci, ktoré môžete začať používať, keď sa uistíte v tej pedigovej škôlke s tými materiálmi, s ktorými ste sa tam učili. Ďalej tu máte vysvetlené všetko o dnách, máte tu potom vysvetlené o uzávierkách, príručka čarovných prútikov a bonusy. A v bonusoch už máte také veci, ktoré súvisia s pletením košikov z pedigu, ale nie priamo. Môžete to použiť aj mimo pletenia košíku, pretože dajme tomu, je tam krakelovanie, je tam servitkovanie a to viete použiť na, aj keď si chcete nábytok opraviť alebo čokoľvek iné. Takže toto by bolo ohľadom základnej školy pedigu naozaj vo veľkej rýchlosti. Takže ešte stále je to otázka, aký je obsah videokníh. Tak stredná škola pedigu, poďme na ňu. V strednej škole pedigu máme už vypletané dna, je to pokročilejšia technika, vyšší level pletenia košikov z pedigu a má takisto svoje zákonitosti. A preto poväčšine odporúčam, keď sa ma pýtate, ako máte začínať, či máte začínať, väčšinou si všimnem to, že kto začne, kto pričuchne k pleteniu košikov z pedigu, tak to robí tak, že upletie prvý košik do pevného dna, potom chce robiť hneď vypletané dno, potom chce robiť vrchnák a potom zistí, že to je tak veľmi ťažké, že sa nevie tým prekúsať a pustí to a už ho nevidím ani pridávať obrázky, ani nič. Ako áno, môžete to robiť každý podľa seba. Ja môžem len poradiť a povedať, čo je najlepšie. Pretože aj keď staviame dom, najprv nájdete ten pozemok, potom urobíte tie základy, nejaké tie výkopové práce, do toho dá sa to debnenie, tam sa dá ten betón, do toho sa zaleje, teda ten nejaký obrys toho domu a na to potom idú tá doska a potom sa stavia dom a potom sa robí strecha a potom sa robia tie okná a tieto veci a potom sa ide dovnútra na tie menšie veci alebo tie doťahovačky. A pletenie košikov z pedigu som aspoň ja na mojej koži zistila, že to skákanie nie je celkom ideálne, pretože
keď sa dostanete, ešte nemáte pevnejšie tie základy, ešte neviete do toho pevného dna poriadne, neviete poriadne nejakú tú uzavierku, robíte uzavierku jednu na všetky typy košíkov, či je malý, či je veľký, či je hranatý, či je ovalný, či je elipsovitý. A ono to potom nevyzerá celkom dobre a naozaj sa dá veľmi pekne vyhrať aj s uzavierkami. No a čo sa týka strednej školy pedigu, tak tam už je to teda ozaj vyšší level a vy už keď máte v rukách a v oku pletenie košíkov klasicky do pevného dna, tak už potom nemáte problém, keď už pletiete tromi prútmi, pridať štvrtý prút. A potom vidíte, že aj oveľa rýchlejšie viete upliesť ten košík. A o tú rýchlosť ani tak nejde, nie sú to preteky. Ale viete s ním lepšie narábať. Nezamotáva sa vám. Už máte tú prax, už chytáte ten grif. Už aspoň po tom 5-týždňovom online kurze Pedigová škôlka ste my prechádzali do základnej školy pedigu a už pletete také košiky, jak devčatá, ktoré vlastne koncom augusta začali pedigovou škôlkou a teraz je v strednej škole pedigu a robí uzávierky, robí diamantovú väzbu, robí krásne vzory, ktoré už aj mne prechádza zrak a hovorím si, veľmi dobre som to naučila, keď ma v podstate moje žiačky predbiehajú, lebo majú tú svoju fantáziu, ktorú do toho dávajú, takže je to nádherné a úžasné. No a teda v strednej škole pedigu máte neprevliekaný jednoduchý kríž, ktorý je pletený z 8 prútov. Potom je tam neprevliekaný dvojitý kríž, ten je z, alebo teda tiež to môže byť, že jednoduchý kríž, ale je už dvojitý, že je zo 16 prútov. Ďalej je tam košikársky prevliekaný kríž, takže tam už sa vlastne prepichujú tie osnovné prúty, tie už sú hrubšie a do nich sa strčia ďalšie prúty a to sa opletá. Aj to má svoje zákonitosti a pletie sa to z troch hrúbok prútov. Takže musíte vedieť, čo urobiť ako prvé, ako opliesť dno, ako to urobiť, aby ste mohli prejsť hore. Koľko si vyrátať, aké dĺžky pedigu si vyrátať a všetky tieto zákonitosti. A je to naozaj, naozaj oveľa jednoduchšie, keď vieš, čo máš robiť. Alebo si pustíš to video, vypočuješ si a vieš sa pripraviť. Ďalej je tam oválne vypletané dno. Je tam potom opletanie ucha košika, takisto. Je tam jozefínsky úzol, dno jozefínskeho úzla. Potom je tam štvorlistkové vypletané dno, trojuholníkové vypletané dno. Potom opletaný dolný okraj, to bočný okraj dna toho dolného, aby ste, keď máte vlastne toto dno, keď nechcete, aby bolo vidno, tak v podstate ho viete opliesť. Dá sa opliesť aj bočná stena košika. Široký košikársky cop. Počkajte, nie. Široký košikársky cop. Ja si rozkliknem uzávierky v strednej škole pedigu, aby som videla, či je tam, alebo či je až nie. On je vo vysokej škole pedigu. Čo je zlatinko? Malinké. Takže v strednej škole Šipková, Copiková za jedna, Copiková za dva, rámová uzavierka, šidielko, ťahaná madeira, tá je vlastne z troch prútov. Čo? Hýbaj dole. Malinké, si myslím, že papám niečo. Aha, malý košikársky cop je tu, áno. No a teda tieto vypletané dna a plus ešte sú tu vzory, no a bonusy. Bonusy. V podstate myslím si, že opakujem, alebo s malými obmenami zo základnej školy pedigu do strednej, lebo ak si niekto nechce nič iné kúpiť, ale len toto, tak aby aj on mal tieto veci. Takže diamantová väzba, vzor z 9 prútov, ako sa pletie LH šnúrov v strednej škole pedigu, ako pletieš abakov, ako pletieš kukuričnou šnúrov, farebná papierová šnúra, takže ďalej čerokešské kruhy. A takže toto by bola stredná škola pedigu. Tam máme v strednej škole pedigu a teraz si pozrieme vysokú školu pedigu, aby som vám
ozrejmila, čo je tam. Takže gondola. Z týchto videonávodov, ktoré som vám teraz spomínala, už košičky nemám. Základná škola Pedigu je na trhu od roku 2015. Som ju začala vyrábať, v 2016 som ju začala predávať. A nemám z nej už všetky tie veci, neviem vám to ukázať. Zo strednej školy Pedigu takisto vypletané dna, ale vy si upletiete. Gondola, vysoká škola Pedigu. Tiež nemám proste niektoré veci, niekto príde k nám na návštevu, toto sa mi páči, tak tu mažná darujem, takže nemám, ale gondola je vlastne košik, ktorý si upletieš z rôznych hrúbok Pedigu a upletieš šénov, keď chceš, môžeš si tam dať aj niektorú z tých šnúr, ktoré som spomínala, či LH šnúru, alebo kukuričnú šnúru, alebo abaku, alebo vodným hyacintom som už opletol celý takýto gondolový košík. No, ale piknikový košík mám, ten tu mám, ten vám ukážem. To je tento, ten je ozaj úžasný, veľmi pekný a aj pozrite sa fajnovo účelový. Takže pri tomto košiku sa naučíš aj tripárovú závierku, aj ucho takýmto spôsobom, aj opletanie, aj ako máš začať túto časť košíka. Ďalej z vysokej školy tu mám. Toto ti viem ukázať. Kabelka, ucho. Takže ďalšie ucho. Takže keď to, by ti to nešlo zo základnej školy a budeš mať strednú školu, tak si to vyskúšaš tam. A keď by to neišlo tam, tak budeš mať toto ucho. Proste možno ten iný pohľad na danú vec alebo iný vzor košika ti pomôže, alebo tým častejším opakovaním ti to pomôže opakovať si, alebo teda dostať to do oka a tú istotu pri tom tvorení, aby si to dokázala. No a potom je tam dvojité dno, to tiež už nemám. Široký košikársky cop. V podstate ten, čo je tam na obrázku, ten nemám, ale keď si to pozrieš, tak toto vyzerá. A toto sú jedny z najkrajších uzávierok, čo sa týka klasických košičkov alebo košičkov z Pedigu. Myslím si, že v bonusoch by malo byť aj to, ako sa dáva toto ucho. Ale keď není, tak stačí mi napísať, ja to tam potom dohodím. No a tu je ešte vlastne široký košikársky cop. Košiček, toto je knapová, rozmýšľam, či ju prišupnem do strednej školy Pedigu. Alebo či urobím, lebo už mám to. Prídeme potom k ďalšej tej otázke, že či sa dajú kurzy, ktoré už prebehli vo Facebooku, majster uzavierok, Mikuláš, čo nám dáš, či sa dajú dať do členských sekcií, aby ste ich mali tu, vy, ktorí ste si ich zakúpili, tak celkom to nejde, pretože dajme tomu jeden chlievik v úvodzovkách je základná škola Pedigu a ja keď tam a vás bolo 10 vás bolo v kurze tejto majstra v tomto majstrovi uzávierok a keď ju má kúpených 1000 ľudí, tak ja keď to dám kvôli vám 10, tak všetci 1000 to uvidia. Takže to sa nedá, tak už toto si môžem odfajknúť, že či sa dá dať z facebookového kurzu niečo do tých členských sekcií, ktoré už máte. Musí sa vytvoriť nová a môžem ju otvoriť iba tomu, kto si to zakúpil a kto to bude chcieť ďalší, si to musí dokúpiť alebo zakúpiť, aby sa k tomu dostal. No a vrátim sa k obsahu vysokej školy Pedigu, dvojstenný košik. Takže dvojplašťový bol v základnej škole Pedigu, taký hranatý a tuto máš dvojstenný a v takomto štýle a tvare, aby si mohla aj pomíňať trebárs zbytky a aby ti vznikol takýto nádherný košiček. No a vo vysokej škole Pedigu je výstielka sťahovacia ďalej, takže môžeš si ušiť, keď máš šiaci stroj, keď máš tie zručnosti. A keď aj nie, tak ja tam v tom kurze na začiatku aj ukazujem asi, jak sa šije a ako si máš, ako šiješ rovným stehom, ako si môžeš ušiť, keď nemáš overlock.
Myslím si, že to tam tak je. Ďalej je tam bonus 2, vystielka cez uzavierku a bonus číslo 3 je gondola, ale taká malá. Taká malinka do dlane, že napríklad to používajú baby, keď idú na šibačku, že urobia len ozaj malinkú guličku, gondolu, farebnú, peknú a vďaka tomu potom raz dievčatá na Facebooku sa pýtali, že jak ste si trúfli do gondoly a podobne a tam tá jedna šikovnica odpovedala tej druhej, že veď chod na koniec, otvor si tú malú gondolu, na tej si to vyskúšaj a potom sa dostaneš, keď chceš pivo, tak ho máš tu na stole. Jaj. Vždy do špajza. Na oriešky. No, takže v podstate sa to naučíš na tej malej gondole a potom môžeš skúsiť tú veľkú, už sa nebudeš báť, už nebudeš nad tým rozmýšľať. A o to ľahšie sa potom vieš s tým nejak vysporiadať. Otázočky, pozriem, či tu mám nejaké. Nemám. Dobre, babi, všetko viete, to je úplne super. No, otázka, aký je obsah videokníh? Takže myslím si, že to som zodpovedala, alebo som si istá, že som zodpovedala najlepšie. Keď ešte niečo budete chcieť, napíšte do komentárov, viem sa k tomu veľmi ľahko vrátiť. Čo je lepšie si kúpiť na začiatok? Na začiatok je výborné ísť do toho kurzu zdarma. Vyskúšať si to. Mám v e-shope balíčky, ktoré vám viem hneď poslať, posielam ich čo najrychlejšie, ak sa dá. Ako dneska som, včera prečerom som mala trošička sklz asi deň. Ale posielam a tam sa zoznámiš s pedigom, zistíš, o čom to je. V tom 5-dňovom minikurze tam vlastne ukazujem, vysvetľujem, ako malému dieťaťu v podstate, aby si pochopila, čo je pedig, ako sa vyrába, ako sa používa, koľko sa namáča, ako sa pripravuje, aké dĺžky osnov, ako sa vymeriavajú osnovy na košík. No a potom v podstate tam ti dávam ponuku, keď chceš, môžeš si kúpiť ten minikurs a keď chceš ísť ďalej, lebo keď si kúpiš ten minikurs, tak zostávaš na tom istom košičku, na tej istej technológii a ty už len potom podľa seba môžeš robiť rôzne variácie, vďaka ktorým sa tiež môžeš dokonaliť sama od seba, ako kto chce, tak si to môže nechať. A lebo ten kurz, on trvá len 24 hodín, každý jeden deň z tých piatich. A máš tam aj bonus, to malé vypletané srdiečko. No a kto chce, a vidím, že dievčatá chcú, že vošli do kurzu pedigová škôlka, tak to je výborné začať pedigovou škôlkou. A to sú tie základy, to sú tie vykopané základy, to sú tie betónové. Ten betónový spodok, to je tá deka, alebo jak sa tomu hovorí na začiatok. A to sú tie prvé hrubé múry, kde každý jeden týždeň sa vám 5 týždňov po 7 dňoch, po 14, 21, 20, koľko? 21, 28 a 35 sa ti otvorí na konci ten zvonček. Ale tých 5 dní, ktoré máš práve otvorené, sa venuj len tej jednej veci, len tomu jednému kurzu, len tomu konkrétnemu. A také rovné rohy, aké pletiete vy, dievčatá, ktoré ste si prešli, tuším, v 3. týždni máte opletanie obruskovníka, tak také pekné rovné rohy som nevidela dievčatám, ktoré pletú už dlho košiky. A moje košiky zo začiatku, ja vám ukážem moje rohy, že ja som, mne osobne to ani netrklo, že ja mám tieto, že keď je to hranaté na spodku, že to má byť hranaté aj hore. A toto som takto plietla, akože hajbuj, hoci ako, proste hlavne, že som plietla nezastrihnuté. Ako, a som to používala donedávna, ako som to mala v šufliku. A tiež, keď pozerám na tú uzavierku, tak v podstate je to uzavierka robená, ktorá má byť robená dvomi prútmi, nie jedným. Takže ja som vôbec nebola pripravená po odchode z kurzu, že lebo tam som sa učila pliesť dvomi prútmi, copikovú, tak ja som robila
copikovú jedným prutom, lebo mi to proste samej, to ti nepríde samej, že začni robiť, že dva pruty je iná uzavierka a jedným prutom je iná. Ja som videla, že to nie je pekné, ale proste košik som uzavrela, tešila som sa a bolo vybavené. No, takže to je všetko vlastne k tým obsahom. Kde nájdem príborník, sa ma pýtali dievčatá. Príborník je vo videoknihe Uzávierky a v podstate ani by to nebol príborník, ten príborník je tam ako navyše, ale hlavná je tam uzávierka, košikársky cop na tom príborníku. A to, že som tam dala celý príborník, ako si ho, ako s ním začneš, čo máš urobiť prvé, druhé, tretie, ako ho máš ukončiť, to je tam navyše. Ale hlavné, čo tam bolo do videoknihy Uzávierky, som dala príborník, takže ten sa dá nájsť tam. No a takže, ako dlho mám videa otvorené? Aha, takže v škôlke 5-týždňový online kurz Pedigova škôlka na začiatku je zatvorená a otvára sa po týždňoch. Ale keď už sa ti celá otvorí, už ju máš otvorenú stále. Už ju máš otvorenú stále, už je tvoja a už sa prepínaš v tých kurzoch, ideš zo zvončeka do prvého kurzu, z prvého kurzu do tretieho, a ako chceš, čo chceš, kam chceš. Karkulkový košiček si tam môžeš upliť, opletaš tam šenou, robíš tam ucho, jemné, tenké, aby si sa s tým zoznámila, nechcela som tam dať to ucho ťažké a zvonček s dvomi a tromi prutmi, aby si si mohla na zvončeku urobiť špirálu. Takže ako dlho mám videa otvorené, dá sa povedať navždy, pokiaľ je internet internetom, pokiaľ je elektrika elektrikou, to už neviem zaistiť, tieto veci. No, aký obsah videokníh som povedala, to si odfajknem, čo je lepšie si kúpiť na začiatok, tak zdarma kurz vyskúšať, škôlka, základná škola, stredná škola, vysoká škola, tak ako som to hovorila, jak je to aj v živote, tento postup, alebo jak sa stavia dom, jak sa ide z dola hore, keď sa Rusku som si peknú zobrala. Kde nájdem príborník, som odpovedala. Dá sa z kurzu z Facebooku pridať video do členskej, som odpovedala. Dobre, takže to je asi tak všetko. Na otázky som odpovedala. Dievčatá, vy, ktoré máte, Hanička, Gabika, Editka, Evička, Adrianka, vy keď chcete, napíšte, aké máte skúsenosti s týmito videoknihami, s kurzami. Budem veľmi rada. Ja viem, že viem naučiť, viem, že si môžem byť istá, že vás viem naučiť aj také veci, o ktorých sa naozaj na kurzoch nehovorí, ale oni sa dejú pri pletení košikov z Pedigu. A máte tam aj v Pedigovej škôlke a myslím si, že aj v základnej škole Pedigu v tých čarovných prutikoch máte tam informácie, ako vaše košičky predávať, pretože to je najčastejšia otázka. Na to sa ma často pýtate, ako máte komunikovať s vašimi klientmi, pretože vy už keď upletiete košik, prinesiete si do práce, ukážete, tí ľudia to chcú. Nebudeme si tu chodiť, že hovorí tváriť sa, že to neexistuje, že to tak není. Je to tak. Chceme a chceme to vedieť. No a v podstate vám to vysvetľujem v týchto členských sekciách. V Pedigovej škôlke to máte v bonusoch a v základnej škole Pedigu sa mi zdá, že je to v tých čarovných prútikoch. Takže toto je asi tak všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak máte ešte na mňa nejaké otázky, tak mi ich napíšte sem dole pod toto video. A tuším, som dávala aj link, tak si môžete pozrieť aj túto stránku na všetky tieto videoknihy a ostatné už nechám na vás. Majte sa krásne, ďakujem. Volám sa Katarína Mita Holubová alias Rybiška. A vy, ktorí ešte nie ste v našej pedigovej skupine Pedik a kurzy s Rybiškou, prihláste sa tam a
s čím si nebudete vedieť rady, buď vám pomôžem ja, odpoviem vám ja, alebo už vám odpovedajú aj moje šikovné dievčatá, ktoré pletú podľa mojich videonávodov. Majte sa krásne a do pletenia.